Toto je nová vysokoúčinná tekutina na opravu skla, špeciálne navrhnutá pre rôzne praskliny v skle. Využíva vysokopenetračnú opravnú receptúru, ktorá rýchlo preniká do prasklín už za 10 sekúnd, vyplňa a spevňuje ich, až postupne miznú. Toto môže ušetriť náklady na opravu auta. Toto je tekutina na opravu skla. Jej kvalita konkuruje profesionálnym opravovniam a je neuveriteľne jednoduchá na použitie. Jednoducho nakvapkajte opravnú tekutinu na prasklinu. Počkajte 10 sekúnd a opravná tekutina automaticky vyplní a spevní poškodenú oblasť, vďaka čomu bude rozbité sklo vyzerať ako nové len jedným dotykom. Najpôsobivejšie je, že využíva presnú technológiu opravy. Vysokopenetračná opravná živica automaticky steká do praskliny a vyplňa iba medzery bez ovplyvnenia priehľadnosti skla. Preto je v porovnaní s výmenou celej tabule skla bezpečnejšia pre čelné sklá a okná automobilov. Šetrí peniaze aj námahu a zabraňuje ďalšiemu šíreniu prasklín. Či už ide o opravu prasknutého čelného skla v autoservise alebo malú prasklinu na okne domácnosti alebo obrazovke telefónu, so všetkým si poradí s ľahkosťou. Bez námahy zvládne všetko.